zaznela na tejto rozlúčke. Premietnime ešte krátko film jeho života s viacerými kapitolami. Film veľmi hodnotný. Pán Boh mu dal uzrieť svetlo sveta 25. júna 1933, zvláštne, že na deň, keď bolo prijaté habsburské vyznanie, bolo jeho výročie, a to v obci Vavrišovo v Liptove, kde sa narodil Ján Grešo ako druhorodené zo 4 detí rodičov Jána Greša a Márie rodenej Paštrnákovej. V rodinnej pamäti žije spomienka na sľub, ktorý urobila jeho mama potom, čo krátko po narodení zomrela prvorodená dcera Marienka. Janková mama povedala, že ak sa im narodí ďalšie dieťa, budú obliecť k tomu, aby sa stalo kňazom. Vďaka Bohu, že tento sľub bol vyplnený. Ján bol pokrstený a konfirmovaný vo Vavrišove vo filii cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi v Litovskom Petre. Študoval na gymnáziu Michala Miloslava Hodžu v Litovskom Mikuláši a jeho profesor rozpoznal u neho mimoriadne nadanie pre matematiku a fyziku. Odporúčal mu venovať sa štúdiu prírodných vied. Aj vďaka stopám duchovného formovania, ktoré v jeho živote zanechali jeho rodičia aj starí rodičia, najmä liptovsko-peterský brat farár Martin Abraham, sa Ján Grešo zapísal na štúdium evanjelickej teológie. V rokoch 1952 až 1956 študoval na Slovenskej evanjelickej bohosloveckej fakulte v Bratislave a Modre. V roku 1956 bol v Novom Meste nad Váhom ordinovaný za kňaza evanjelickej cirkvi habsburského vyznania na Slovensku a službu v nej ako kaplán začal u seniora Mikuláša Adamčíka v Poprade. V rokoch 1956 až 1958 absolvoval základnú vojenskú službu v Bratislave. Od novembra 58. do júna 1959 pokračoval v kaplánskej službe v Poprade a vo Vysokých Tatrách a tu vo Vysokých Tatrách bol v roku 60. menovaný za námestného farára. V tomto istom roku 1960 uzavrel manželstvo s Editou rodenou Kiršnerovou. Pán Boh im v ňom požehnal dceru Editu. Brat Janko sa nesmierne tešil z toho, ako môže sledovať a sprevádzať rast, predovšetkým ten intelektuálny, aj pri nej, ale aj pri svojich, neskôr pri svojich 3 vnúčatách. V cirkevnom zbore v Vysokých Tatrách pôsobil s jednoročným prerušením, keď v roku 70 bol preložený do Sásy a v Tatrách pôsobil potom až do roku 1986. V tomto roku ho pozval a zvolil za svojho zborového farára cirkevný zbor v Bratislave. Tu brat Janko pôsobil až do svojho odchodu na večnosť a za to, čo nám vštepoval vo svojich kázniach, biblických výkladoch, aj v rozhovoroch a príkladom svojho života dnes ďakujeme ako zbor Pánovej cirkvi nášmu Bohu. Jeho služba bratislavského farára sa symbolicky skončila v tú nedeľu, v ktorú bratislavský cirkevný zbor prestal existovať vo svojej dotedajšej organizačnej podobe a začala sa písať nová kapitola jeho dejín v podobe 3 právne nástupníckych samostatných cirkevných zborov. Brat farár Ján Grešo počas svojej služby sa neprestával venovať hlbšiemu štúdiu teológie. V roku 1969 bol promovaný za doktora teológie na základe dizertačnej práce na tému Interpretácia juristického myslenia v evanjeliách. Počas pôsobenia v Tatrách pracoval na preklade vybraných častí Kytlovho teologického slovníka k Novej zmluve, ktoré neskôr vyšli tlačou, a v tomto období pripravil aj preklad systematickej teológie Pavla Tilicha. Ten sa najprv šíril ako samizdat a v roku 2009 bol vydaný aj knižne. Brat docent doktor Grešo bol členom Medzinárodnej Tilichovej spoločnosti, podielal sa na obsiahlom projekte prepisu a prípravy vydania stenografických záznamov prednášok Pavla Tilicha. Ešte z čias,
keď sa pod končiarmi Tatier venoval svojej záľube koseniu, mu zostala obľúba nosiť košele s krátkym rukávom. Krátke, alebo ak to povieme obrazne, do práce vyhrnuté rukávy, teda usilovnosť, patrili k základným charakteristickým znakom Jána Greša. To sa prejavilo pri prekladateľskej práci biblického textu. Dlhé hodiny venoval korekciám jednotlivých vydaní autorizovaného prekladu našej evanjelickej cirkvi a predovšetkým bol jedným z hlavných pilierov prekladateľského tímu ekumenického prekladu Biblie. Neúnavne konal prednáškovú činnosť na rozličných podujatiach evanjelickej cirkvi, ekumenických stretnutiach aj aktivitách mimo cirkvi. V Bratislavskom cirkevnom zbore popri kazateľskej službe viedol stretnutia štúdia Biblie, na ktorých záujemcom o hlbšie poznanie biblického textu približoval jednotlivé spisy písma svätého. Pravidelne prispieval vedeckými, odbornými a popularizačnými prácami do rozličných časopisov, najmä na pôde evanjelickej cirkvi, ale aj mimo nej. Hoci sa sám nevenoval tvorbe vedeckých teologických monografií, jeho teologické myslenie je zachytené vo veľkom počte jeho kázní. Viaceré z nich vyšli tlačou v zbierkach Žiť znamená rásť, Útek do slobody, Tvorivá sila nádeje a napísal aj výklad modlitby Pánovej Oče náš, ktorý si v nebesiach. Brat Janko dlhé roky precízne a verne pripravoval celozborový bulletén, v ktorom boli uverejňované oznámy Bratislavského cirkevného zboru a bolo ich nemálo. Od roku 1976. do roku 2009 pôsobil ako docent na Slovenskej evanjelickej bohosloveckej fakulte, neskôr na Evanjelickej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Po svojom predchodcovi profesorovi Karlovi Gábrišovi prevzal vedenie katedry Novej zmluvy a viedol ju až do ukončenia svojho pôsobenia na fakulte v roku 2009. Aj potom prichádzal ešte na fakultu neraz ako zastupujúci pedagóg. Niekoľko období zastával funkciu predsedu akademického senátu fakulty a niekoľko období bol aj prodekanom Evanjelickej bohosloveckej fakulty. Bol dlhoročným členom vedeckej rady fakulty v Bratislave a členom tiež vedeckej rady Evangelickej teologickej fakulty Univerzity Karlovy v Prahe. Vychoval a zanechal hlbokú pečať na niekoľkých generáciách evanjelických farárov na Slovensku a svojím prístupom viacerých z nich nadchol pre hlbšie štúdium teológie. Spomínam si, ako štandardne a univerzálne na študentov, či to boli chlapci alebo dievčatá, oslovoval Zlatko. Tento jeho otcovský a priateľský prístup boli preň príznačné. Nemenej hĺbka poznania a pracovitosť na jednej strane a nesmierna skromnosť na strane druhej. Všetko to sa odrazilo vo všeobecnom rešpekte a úcte, ktorá sa automaticky nedá získať ani dosiahnutím vysokej akademickej hodnosti alebo vysokej cirkevnej funkcie. Brat Janko túto úctu a rešpekt mal, lebo sme na ňom videli, že nehľadal svoje, ale to, čo je Kristovo Ježišovo. Na jeho živote sme mali názorný príklad toho, čo znamenajú slova Kristus musí rásť a ja sa umenšovať. Jeho pozemský život sa skončil paradoxne, veľmi nečakane, uprostred pre neho typického pracovného nasadenia, keď mal pripravený výklad na biblickú hodinu v sobotu 26. januára. Popoludní, keď sa vracal domov z nákupu, spadol v električke. Úraz sa nezdal byť nejako vážny. Žiadne vonkajšie stopy a skutočnosť, že s pomocou bez veľkých problémov
sa brat farár postavil na vlastné nohy, ho povzbudili k tomu, aby zo zastávky ešte zašiel domov na Legionársku. Zakrátko sa ohlásili prvé vážnejšie príznaky, rýchla lekárska pomoc ho ešte v to popoludnie previezla na pohotovosť. Po vyšetreniach lekári konštatovali poranenie krčných stavcov a nariadili hospitalizáciu. Vnútorné krvácanie v oblasti miechy a neskorší opuch mozgu po 3 dňoch liečby si vyžiadali uvedenie do umelého spánku. Po 3 týždňoch zápasu so zranením jeho srdce vypovedalo službu na poludnie 17. februára 2013. Bola akurát nedeľa, deň Pánovho vzkriesenia. Deň, v ktorom on slúžil svojmu Pánovi toľké roky. Hoci pozostali a širokú rodinu Evanjelickej cirkvi na Slovensku, ale aj mimo nej sklon brata Greša zarmútil, on sa, veríme, dočkal toho, čo slovami Pavla apoštola v rozprávaní s mnohými opisoval ako svoje dychtivé očakávanie večnosti. Dovoľte, aby k nám ešte teraz aspoň krátko prehovoril. Chcem prečítať citát z jeho kázne z 20. februára roku 2011. V nej brat Janko povedal: Nemáme k dispozícii konkrétne predstavy o budúcom živote, ale z Biblie predsa len vieme, že to bude stále spoločenstvo s najčistejšou bytosťou, s Pánom Ježišom Kristom. Bude to život, v ktorom už nebude utrpenie a bolesť. Bude to život charakterizovaný blahoslavenstvami, ktoré sú uvedené na začiatku kázne na vrchu. Život, v ktorom sa uskutoční všetko to pekné, čo povedal Pán Ježiš a apoštolovia o obsahu kráľovstva Božieho. A dodal: Máme už síce aj v tomto pozemskom živote rozličné veci, o ktorých môžeme povedať, že majú pre nás zmysel. Ale zmysel nášho života ako celku môžeme dosiahnuť len tak, že nám bude darovaný nový život vo večnosti a jeho obsah spomínané preto, aby sme si uvedomili, aké dôležité a rozhodujúce je, aby sme veniec života dosiahli. Príjmime to ako odkaz brata farára pre nás. Isté nie na každom pohrebe je možné povedať o človeku toľko ako o ňom. A on si na tom nikdy nezakladal. On vedel, že to rozhodujúce, čo na pohrebe môže a má odznieť, a keď by to tak bolo pri všetkých nás milostí Božej, je, aby zaznelo, že moje oči videli spasenie. So svojím bratom farárom Jánom Grešom sa lúčia. Učí sa jeho manželka Edita, s ktorou spoločne prežil 52 rokov. Miloval ju, vážil si a rešpektoval. Pán Boh požehnal ich manželstvo dcerou Editou, prostredníkov, ktorá sa lúči so svojím otcom spoločne s manželom Ondrejom a ich deťmi, vnúčkami brata Janka Ondrejom, Samuelom a Zuzanou. Lúči sa brat Milan s rodinou, sestra Elena Šuktárová s rodinou, krstné deti Tatiana Bederková s rodinou, Jozef Šuktár, Milana Martin, Minaroviechovci s ich rodinami. Lúčia sa ďalej Kmotrovci, Minaroviechovci, švagor Ondrej Kiršner, svatka Helena Prostredníková s rodinou, mnohí bratranci a sesternice, konkrétne Mirko Paštrnák s rodinou, Anina Majslinová s rodinou, Zora Paštrnáková, Božka Boleková s rodinou, Marta Cuprová s rodinou, Mária Plávková s rodinou, Rita Vajdling s rodinou, Julius Janotka s rodinou, Eva Poláčková s rodinou, Mária Benková s rodinou, Lena Repčeková s rodinou, Viera Grindlerová s rodinou. Lúči sa ich bratranec Ján Čomaj, všetká ostatná bližšie nemenovaná rodina, kolegovia z Evanjelickej bohosloveckej fakulty, cirkevné zbory Bratislava Legionárska, Bratislava Staré mesto, Bratislava Dúbravka. Lúčia sa cirkevné zbory Liptovský Peterfídy a Vavrišovo, Sása a Vysoké Tatry. Lúčia seniorálna pastorálna konferencia Bratislavského seniorátu,
evanjelická cirkev i celé pohrebné zhromaždenie, ktoré vyprevádza na poslednej ceste